padlo. Tak. Fiam, ale to až tak ostrý to nemohol byť, že tu sa bude vracať na šlapu. A už dobre. Teraz ide dobre. Teraz ide dobre. Predmet. Šla mimo. Trošku To vie to rozhádže, rozfúka. No teraz bude druhý ostrý. Tu bolo aj kríženie. Dole. A vieš, minule som mu tak prekrížila, ja stopu, Miňo mi kázal, jak mám ísť. Ale vieš čo, ja som ostala stáť a vlastne Miňo tak, jak išiel, tu mal prekrížené, on normálne okolo mňa prišiel, ani nepozrel na mňa. No, tak potom je dobrý. Takže hovorím, kamaráde, nesklam nás. Dobre. Keď ide tak sebavedome, to dobré. On tam veľmi vybral od stĺpu, vieš, tam a od predmetu sa... Aj toto je také. Sice to skresluje, vieš, ako z toho uhla. Dobre ide, lebo čucha. Sme ešte mali v nedeľu výstavu, ne? Tak ja som do neho tlačila fáne. Už Miňo krivil ústav, sa mu to nepáčilo. A vlastne od pondelka chudák pomaly ani nepapal. Kríženie. Duším na krížení. No, ale vyriešil to pekne. Tak ako overovať si pooveruje, no tak. Že dá, čo sa deje. Ale ide, pozri, napnuté vodítko, ide v ťahu. A Miňo ho troška krotí, lebo on sa strašne ponáhľa. Tak som Henu krotil do kopca teraz pred 3 týždňami na potešok, až mi pred lomom vykapala a jazyk mala na zemi. Tiež som si neuvedomil, že do kopca. On z kopca ide presne, a ja do kopca pomaly. A po tamaďali šla krásne a tam pich zdochla. Všetko zle je niečo dobre, bo ináč by som neprišiel do zbehu, keby som to tam ale zase by som to...